Čaute, motorajďaci, dneska máme zasa pekný deň, začal ráno dažďom, no nedali sme sa odradiť a napriek tomu sme išli pre jednu motorku. Nachádzam sa teraz tuto v jednej takejto zakrute, je to trošku opustená cesta, kde sa teraz nejazdí, takže vďaka tomu si môžeme dovoliť tu stáť. A máme tu jednu motorku dnes, ktorá je veľmi špeciálna, veľmi špecifická, pomerne nová. A je to motorka, ktorá miluje zakruty. Máme ju tu, nech sa páči, Yamaha Niken v prevedení GT. Niken ako taký prišiel na trh v roku 2018, vtedy bola testovačka v Alpách, na ktorej som nebol, ale bol tam kolega a dosť ma to štvalo, že som si túto motorku nevyskúšal. Tohto roku v prevedení GT sa mi konečne dostala do rúk a konečne som si mohol ju vyskúšať na vlastnej koži, aké to je jazdiť s takýmto hybridom, jazdiť s motorkou, ktorá má vpredu dve kolesa, ktoré sa naklápajú. Je to iný systém, ako sme poznali napríklad pri Piaggio MP3 a pri tých skútroch. Predsa len je to prvá veľká motorka 900 na troch kolesách s naklapaním. Je to veľká zábava, ale to už trošku preháňam. Najprv vám poviem trošku bližšie o tom, na čo sa pozeráme. Samozrejme, že tým zaujímavejším, čo na tejto motorke je, je tento systém predného zavesenia. Je to systém typu Ackermann, ktorý pochádza z aut. Tým sa myslí celé toto nejaké prepákovanie a celý ten systém naklapania alebo respektíve prepojenia tých kolies. Máme tu vpredu dve plnohodnotné kolesa, sú to 15-ky, 120x70 v rozmere 15. Obidve majú svoj vlastný kotúč 280 mm, takže tie parametre sú ako na normálnej cestnej motorke. Mnohí ste sa pýtali, alebo veľa bolo diskusí, prečo sú tu dva tlmiče. Tento predný mám trochu menší priemer, iba 43 mm a slúži iba ako vodiaci, takže nemá žiadnu inú funkciu, tu je vlastne spojený. A druhý tlmič, ktorý je tu, je plne funkčný, 45 mm priemer a je plne nastaviteľný, ako predpätie, tak aj kompresia, teda útlm, tak aj kompresia. Tieto dva tlmiče, teda každý z nich si odpružuje jednu stranu. Navyše je celý systém naklapací a samozrejme dá sa riadiť. To vám hneď môžem aj predviesť, asi že ako to funguje. Dáme si tam kvalt. Najlepšie asi tak, že na to vysadnem. Treba povedať, že na rozdiel od iných systémov, toto je postavené ako čistá motorka. Ako ste si mohli všimnúť, Niken má bočný stojan a má aj hlavný stojan. Nie je to tak ako iné typy tých skútrov, že mali aj systém aretácie, že to vlastne vedelo na troch kolesách stáť niekde na semafore. Toto tu, keby som nemal nohy na zemi, kľudne Niken spadne. Takže ovláda sa a funguje ako motorka. Tam vpredu to predné tiahlo vlastne zatáča tie dve kolesá, no a tuto máme ten náklon. Systém ako taký umožňuje náklon až 45 stupňov, čo je fakt už slušný náklon. Yamaha tvrdí, že aj pri tých najväčších náklonoch sa nestane, aby toto vonkajšie koleso sa odlepilo z asfaltu. Výhoda alebo motivácia, prečo niečo také vlastne vzniká, je bezpečnosť a lepší pocit, istejší z jazdy. Yamaha navyše má taký ten slogan, že zakruty si neberú dovolenku alebo niečo v takom zmysle, že jednoducho ako náhle sa zhoršia podmienky, zhorší sa počasie a začne byť mokro, tak takáto motorka začne mať výrazne návrh, pretože samozrejme tri kolesa sú viac ako dve a tá trakcia a tá sila, ktorou sa tie dve kolesa dokážu oprieť do tej zakruty, je niekde úplne inde. Rovnako je to veľkou výhodou v núdzových situáciách, pri brzdení, núdzovom brzdení, predsa len dve kolesa vpredu, silný brzdiaci účinok a stále ešte možnosť manipulácie. Toto všetko sú vlastne hlavné výhody takéhoto zavesenia. Ak sú nejaké nevýhody, samozrejme, že sú, tak môžeme spomenúť, že je to samozrejme trochu širšie ako bežná motorka. A druhá vec je, že tieto veci sú tu jednoducho dvakrát. Máme dvakrát kolesa, dvakrát tlmiče, máme celý tento systém zavesenia. Nie je žiadnym tajomstvom, že Niken vychádza z modelu Tracer 900 Yamahy. No a letmý pohľad do technických parametrov nám ukáže, že celý tento systém zavesenia dáva vlastne nadváhu okolo 50 kg, čo podľa mňa nie je vôbec veľa. Osobne by som očakával aj viac.
No keď som už tak veľa hovoril o tom prednom odpružení, spomeniem aj zadok, samozrejme odpruženie centrálom. Tlmič je rovnako nastaviteľný a hlavne turista si zaslúži nastavenie predpätia ľahko dostupné, takže nastavenie medzi jednotlivcom a dvomi je rýchle a jednoduché. No ako som spomínal, Niken ako veľmi futuristická motorka vychádza z Tracera. Ten je postavený okolo tohto suprového motora, musím inak povedať. Je to Crossplane 3, trojválec, yamahácky, 850 kubíkov. Poznáme ten motor už trochu dlhšie. Tuto je naladený na presne rovnaké parametre, ako má Tracer, takže 115 koní, 87,5 Nm. To sú veľmi, veľmi dobré údaje. Veľmi je ten motor hravý. Na rozdiel od toho Tracera je tu zmenená prevodovka a prevodové pomery. Predsa len je to trochu ťažšia a trochu inakšia motorka, takže inak sprevodovaný. Možno viacej do sily, aby tá motorka mala viacej sily. To je vlastne jediný technický rozdiel medzi nimi, aj keď výkonové parametre sú rovnaké. Rovnako z Tracera pochádza aj zadok motorky, určite že časť rámu, kyvná vidlica a tak ďalej. Niken má vzadu ale 190 pneumatiku, pričom Tracer má 180. Predsa len musí pred sebou tlačiť asi tie dve kolesa a je to nejaký väčší odpor, takže je to len dobré. Sám som pred chvíľou jazdil na Jahodnej a zistil som, že tá zadná pneumatika má niekedy v tých náklonoch čo robiť. Takže je to asi dobrý nápad, že tam tú 190 dali. Inak zvyšok motorky je skoro identický. Máme tu rovnakú 18 litrovú nádrž. Čo sa týka verzie GT, tak tá oproti štandardnému Nikenu má väčšie množstvo doplnkov. Je to napríklad vyššie plexy. Sú to tieto kufre, ale je to vlastne taká meká batožina, ktorá sa zipsuje. Nie sú to úplne že plastové kufre, ale sú pevne upevnené na držiakoch. Plus to má vyhrievané rukovete, plus to má iné komfortnejšie sedlo, iné lakovanie, má to horný nosič, vyššie plexy a tak ďalej. Čiže tak ako aj pri ostatných modeloch, tá GT verzia je jednoducho viac vybavená na tú turistiku. Rozdiel cenový oproti bežnému Nikenu a Nikenu GT je 1500 eur. Tak takýto parádny zvuk produkuje Crossplane trojválec Yamahy Niken. Aj vďaka tomuto mini výfuku, okrem toho, že to vyzerá super, to má naozaj vynikajúci zvuk. A keď už ste tu a keď už ste to počuli, tak si môžeme niečo povedať aj niečo o výbave. Je zaujímavé, že takáto futuristická motorka, ako Niken rozhodne je, ktorá vlastne vytrča úplne zo všetkého, čo poznáme, tak dostala, poviem to, že obyčajnú prístrojovku. Mne osobne na tom až tak nezáleží. Nie som úplne že fanúšikom, že každá motorka dnes musí mať farebnú prístrojovku, ale práve táto futuristická Niken by si to zaslúžil. Napriek tomu je veľmi prehľadná, má toto obačné zobrazenie, biele na čiernom, vyzerá to super, je dobre čitateľná. Niken dostal všetko to, čo dnešná moderná motorka potrebuje, takže máme tri palivové mapy, máme trakčnú kontrolu s dvomi nastaveniami, je tu quickshifter funguje ale len smerom hore. Ďalej je tu tempomat a tá verzia GT má aj spomínané vyhrievané rukovete. Ešte som samozrejme nespomenul ABS-ko. Rozdiel od iných motoriek je ten, že ABS-ko v tejto motorke je trojkanálové, keďže máme tri kolesa. Tiež som nad tým trošku špekuloval, že či to tak je. Bol som si takmer istý, že to museli tak spraviť, ale keďže som neveriaci Tomáš, tak som si to vyskúšal aj na nejakej tej štrkovej časti, kde som pribrzdil a pekne je vidno, že každé z tých dvoch predných kolies funguje samostatne. Takže na tejto motorke nájdeme ABS-ko trojkanálové. Futuristický bike musí mať futuristický vzhľad. Myslím, že toto sa Yamahe krásne podarilo touto agresívnou športovou maskou. Samozrejme hovoríme o full LED osvetlení. Smerovky sú integrované do zrkadiel.
Tie zrkadlá sú dosť neštandardne vpredu a sú hodne nízko a hodne trčia a rozširujú tú motorku. V meste pri nejakom tom prepletaní to môže byť trošku problém. Takisto za jazdy, keď sa chcete do tých zrkadiel pozrieť, tak to znamená, že treba trochu sklopiť zrak a aj tak tam šťastie vidno páčky, riaditka alebo časť toho kufra. Keď už tu máme tú verziu GT, tak vám ukážem aj tie bočné tašky. Sú to vlastne takéto textilné, máme tu lekárničku, máme tu nejaké návleky. Je to vlastne taký tvrdený plast, zips. Vlastne zamknúť sa to dá len takým spôsobom, že tieto dva zipsy, keď sa dajú k sebe, tak je tu diera, kde sa dá dať nejaká kladka. Samozrejme, to nie je 100%. Pomerne jednoducho sa to dá demontovať. Výhodou je nízka hmotnosť, samozrejme. Počkajte. Hop. Pomerne nízka hmotnosť týchto kufríkov. Takže keď si ponesiete v tom batožinu niekde do hotelovej izby, tak to oceníte oproti nejakým hliníkačom alebo tvrdým plastovým kufrom. Keď už sme pri tej batožine, môžeme sa pozrieť aj na priestor pod sedadlom. Je to tu tak dosť neštandardne, tu zo spodu je zámok. Dá sa demontovať zadné sedadlo, je tu nejaké základné naradie a priestor taký, že by tu vošla aspoň lekárnička, takže aspoň niečo. No a teraz si môžeme povedať to najdôležitejšie, ako sa na Nikene jazdí. Od prvého momentu je to zaujímavý pocit, lebo už samotné manipulovanie na mieste je také zaujímavé. Toto preklapanie, nemám pocit, že tá motorka má nejakých 260 kg. Fakt je to veľmi príjemné, ani necítim to, že tam mám tie dve kolesa. Už ale keď v malej rýchlosti sa robia tie parkovacie manévre, tak je treba počítať s tými dvoma kolesami. Človek ich, teda jazdec ich odtiaľto priamo nevidí, takže nevidí presne tú stopu. To je pri takom nejakom obchádzaní, že idete tesne okolo nejakého obrubníka alebo tak, musel som sa vždy tak nejako pozrieť a uistiť, keď som sa potreboval trafiť do nejakého tesnejšieho priestoru. Inak stále je to motorka, ktorá sa dá aj potlačiť, zatočiť, otočiť. Máme iné veľké stroje, ťažké, ktoré sa ovládajú možno horšie ako Niken. Takže v tomto smere mi to neprišlo nejako problematické. Druhá vec je ten prvý dojem na tú veľkú šírku tej motorky. Asi je to jedna z najširších, aké sú. Napadajú ma niektoré adventure, ktoré majú tie veľké nádrže a široké kapotáže. Alebo možno Goldwing, toto bude na takej nejakej úrovni. Alebo tie veľké Harleye, takže Je to mohutná šírka, na druhej strane za jazdy mi to nejako neprekážalo, pretože ten pohľad ide vpred, dopredu a nevnímam to nejako negatívne. Samotná jazda je to najlepšie, čo táto motorka ponúka. Je to neskutočný pocit. Mám pocit, že sa nedá na tomto pomaly ani spadnúť v zakrute. Ovláda sa to presne ako motorka, presne náklon musí byť primeraný rýchlosti, všetko je to isté, ale máte takú neuveriteľnú istotu v tom predku, že tam namiesto jedného kolesa sú dve. Samozrejme, limity fyziky určite niekde sú, ja som ich nehľadal, ani som ich nenašiel našťastie, ale dáva tá motorka tomu jazdcovi neuveriteľný počet istoty. Druhá vec, kde to je tiež cítiť, je nejaké brzdenie. Normálne ma to lákalo, párkrát som si to vyskúšal, jednoducho som to rozbehol na nejakom bezpečnom mieste, kde nikto okolo mňa nebol. Som si proste vyskúšal to krízové brzdenie, tie plné brzdy a vy vlastne brzdíte, predné kolesa makajú, ABS-ko šroti a do toho sa dá krásne ešte s tou motorkou manipulovať. Okrem toho, aj teraz počas natáčania videa nám začalo pršať. Už znovu neprší, dneska je taký pomalý aprílový deň. Toto je motorka, na ktorej vás to neštve. Naozaj ten pocit z tých troch kolies a tá istota, ktorá tam je, vám dáva oveľa lepší pocit z jazdy v mokrom počasí. Toto sú teda hlavné výhody. To najdôležitejšie pre mňa neubudlo, alebo nechýba tu fun factor. Keď si odmyslím spodnú časť, že na to nevidím, tak dokážem pozabudnúť na to a myslím si, že sedlám Tracera. Ten motor so 115 koňmi vôbec sa mi nezdá, že by bol slabý. Je to športová motorka,
točivý, zábavný motor a perfektné jazdenie, ktoré miluje zákruty. Čo sa týka GTčka ako takého, vyzerá to byť, tuná je to sedlo väčšie, rozmernejšie pre toho jazdca, vyzerá to byť pomerne dobre spravené aj pre spolujazdca, takže si myslím, že je to dobrý turista aj vo dvojici na nejaké vymetanie tých alpských priesmykov alebo kdekoľvek potulky po Európe. Trošku sa čudujem, že teda sú tu táto meká batožina má svoje výhody v tej nízkej hmotnosti, ale určite aj nevýhody a to, že sa nedá zamknúť a že asi cez ten zips tam môže vojsť vlhkosť, takže preto sú k tomu tie náleky. Myslím si, že to GTčko mohlo dostať nejaké už plastové kufre. Na druhej strane, kto chce, môže si kúpiť štandardného Nikena, ktorý je bez tejto výbavy a môže si dať kufre a batožinu, ako bude chcieť on. Čo sa týka turistu, tak máme tu aj ten pomad, takže rovnako na diaľnici som to vyskúšal a odviezol som sa pohodlne. Ďalšia vec je, že táto motorka je úplne netradičným zjavom na našich cestách, takže kdekoľvek sa s tým objavíte, tak sa nevyhnete tomu, že vodiči Audi idú takto, tak to na vás pozerajú, ako idete okolo, pretože niečo také nevideli. Myslím si, že Yamaha sa vydala dobrým, zaujímavým smerom. Neviem celkom, aké sú predajné čísla. Cena tohto tu je 15 990 eur a to je GTčko. O 1500 eur nižšie, takže za 13,5 je štandardný Niken. Myslím si, že tá cena není nejako extrémne nadhodnotená. Dneska sú motorky, ktoré sa predávajú za oveľa, oveľa viac peňazí a poviem to, že sú to obyčajné motorky, takže to rozhodne stojí za zváženie. V Nikene získáš netradičnú záležitosť a získaš väčšie bezpečie, väčšiu istotu a dovolím si povedať, že v istom type nejakých krízových situácií ti môže Niken ako taký pomôcť a doslova zachrániť krk. Či už to bude v meste a pri nejakom nedaní prednosti, alebo aj mimo mesta a tak. Na druhej strane fyziku netreba podceňovať a netreba to ani na tom Nikene preháňať. Mal som strašne veľkú istotu z toho, ako sa na tom jazdí, ale stále neviem, kde je tá hranica toho, čo táto motorka dokáže a kde sú hranice tohto zavesenia a čo sa začne diať, ak by začali tieto kolesa predne klzať. Je mi jasné, čo sa bude diať, ak by preklzovalo zadne, že to pôjde do driftu, to bude podobné ako pri iných motorkách, ale v prípade nejakého toho podklznutia tých predných kolies to môže byť určite iný pocit, ako sme zvyknutí. Za mňa dneska perfektný deň a perfektná skúsenosť s úplne niečím novým, niečím zaujímavým a niečím, čo ma neskutočne bavilo. Takže ďakujem Prešovskej Yamahe tento raz, firme Petro a spol, za to, že nám požičala ich testovací bike, takže som nemal takú ďalekú cestu. A môžem vám povedať, že pokiaľ chcete, tak táto motorka je u nich ako testovačka, môžete si ju prísť vyskúšať a samozrejme, keď vás to zaujme, tak aj zakúpiť. Takže im ešte raz ďakujem za požičanie motorky, vám ďakujem za to, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad.sk a vidíme sa čoskoro pri ďalších zaujímavých strojoch alebo typoch. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko. Tak čaute, pozdravujem vás zo sedla Nikenu po prevedení GT. Idem ho už vrátiť, mám za sebou perfektný deň, čo sa týka jazdenia na ňom. Keďže som už predtým jazdil nejaké podobné skútre trojkolesové, tak som mal akú takú predstavu o tom, aké to bude, ale nikto doteraz nevytvoril motorku s takýmto systémom naklapania kolies. A musím povedať, že to bol zaujímavý a zábavný deň. Svojím spôsobom mám pocit, že jazdím na Tracer GT nejako. Nič mi neubudlo z tohto pocitu. Teraz zrovna natáčam na takom úseku, kde je aj menej kvalitný asfalt a môžete si všimnúť, že aj mokrý. Dnes celý deň bolo také premenlivé počasie. Asfalt rôznej kvality, párkrát som zmokol a to sú miesta, kde oceníte prednosti tejto motorky, kde oceníte tie
tri kolesa a tú istotu, ktorú vám dávajú na ceste. Jednoducho tri je viac ako dve a hlavne na tom predku je to hodne cítiť a vieme veľmi dobre, že pokiaľ stratíme niekde v zákrute, v náklone nejakú tú istotu na tom predku a prípadne dojde k nejakému šmiku, takže to zvyčajne končí už pádom. A presne toto je tá vec, kde Niken exceluje. Práve toto je taký úsek, kde je tma, v lese, mokrá cesta, kopadier a ani nie je tak až vidno nejaký ten štrk a môže sa vám ľahko stať, že ste tu na usteliete. Teraz sme mohli vidieť ďalšiu takú vlastnosť, ktorú som zistil pri jazdení na Nikene. Človek musí jednoducho rozmysleť tým, že už nie je jedna stopa, ale že už je stopy tri. Čiže ak je na ceste nejaká nerovnosť, napríklad nejaký pás štrku, alebo ako to bolo pred chvíľou, že bola diera, tak nejako podvedome sa snažíte sa im vyhnúť prednými kolesami. To znamená, že si to pošlete do stredu. No ale potom to znamená, že zadné, teda tretie koleso ide presne buď do tej nerovnosti, alebo na ten štrk. Aj preto mi párkrát dnes prišla vhod tá trakčná kontrola, pretože prednými kolesami, tak jak autá vyjazdia, tak väčšinou v strede je nejaký pás štrku a tu je to vyjazdené. Ak sa viete trafiť do toho aj Nikenom, ale znamená to, že zadné koleso potom štrku prejde. Takže potom vlastne tá trakčná kontrola má k tomu čo povedať. To sú také špecifika tejto jazdy. Inak môžete si všimnúť, že s Nikenom sa jazdí ako s každou inou motorkou. Nie je preklapanie ani nejako výrazne ťažšie alebo nepríjemnejšie. Veľmi dobre je to spomínané brzdenie. Ja skontrolujem situáciu a môžem vám o chvíľku ukázať nejaký ten šup. Teraz som sa vyhýnal, povedzme, že autu. Samozrejme, nebola to skutočná krízovka, ale tuto, keď miniem toto auto, skúsim nejaké to prudké brzdenie. Tak, ideme na to. Tak. Za mnou nič nešlo. Videli ste, ešte trošku schválne som sa snažil riadiť, teda vlniť tými kolesami. V podstate veľmi dobre to spomaľuje, vďaka tomu, že tie kolesa sú tri. Určite ten brzdný účinok preniesú lepšie ako dve. A navyše sa to dá teda dobre riadiť. Toto je ďalšia nesporná výhoda, ktorú som vám teraz predviedol v praxi. Niken je teda motorka, ktorú neprehliadnete, je to motorka, ktorá vám priniesie iný, nový požitok z jazdy. Uvidíme, čo priniesie budúcnosť, či budú takéto motorky pribúdať, či získajú na popularite, či postupne budeme jazdiť na troch kolesách. Ja som skúšal aj tie nerovnosti, že ako to zvláda a už som špekuloval, že aké by to bolo jazdiť v tým teréne, či Yamaha priniesie v budúcnosti možno aj nejaké offroadovejšie zamerané trojkolesové vozítko. Kto vie? Uvidíme sami. Za mňa mi zostáva sa len s vami teda rozlúčiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a makáme ďalej. Sezóna nekončí, sezóna je sotva v polovici. Prajem vám všetko dobré, ak sa chystáte na nejaké motorkové dovolenky. Nech vám všetko dopadne podľa vašich predstav. No a verím, že sa vidíme pri ďalších videách už čoskoro. Majte sa pekne. Čauko.